80. výročie Slovenského národného povstania je veľmi dôležitým mementom na to, aby sme aj my ako jedna z najdôležitejších a najstarších mienkotvorných historických ustanovizní ako Východoslovenské múzeum v Košiciach pripomínali nielen tej staršej generácii, tak povediať s tým pamätníkom, ale predovšetkým mladej generácii význam veľkého vojenského ťaženia pre získanie slovenskej svojbytnosti v 40. rokoch minulého storočia. Táto výstava sa zrodila v spolupráci s Múzeom Slovenského národného povstania a taktiež klubmi vojenskej histórie Svoboda a Polom. Ak by sme to zobrali stručne, ten popis tej výstavy, tak z hľadiska tematického, v tejto výstave sa návštevník oboznámi s okolnostiami rozpadu Československej republiky a vzniku slovenského štátu. Taktiež bude oboznámený s vznikom politickej opozície na Slovensku, z ktorej sa zrodil potom aj neskôr ten ozbrojený odboj, ktorý v podstate vyústil do Slovenského národného povstania. Po potlačení povstania nemecké okupačné sily sa dopustili mnohých aktov teroru a v podstate masového teroru, takže ani tieto otázky represálií nemeckých, najmä v tých lokalitách partizánskych obcí, sme nemohli vynechať.